Prajem vám krásny deň. Dnes je nedeľa. Zase mám autentický outfit a téma dnešného videa je dovolenka snov alebo dopraj si exotiku. Už som to zdieľala, akým štýlom som si ja dopriala exotiku. Tento týždeň ste sa dozvedeli o tom, že ja som bola doma set a necestovač. A bol za tým strach z toho, že sa stratím niekde na letisku alebo niekde inde. A tohto roku som si dopriala mesačnú dovolenku na Bali s celou rodinou. A chcem vám povedať týmto videom, že aj vy si môžete dopriať akúkoľvek exotickú, akúkoľvek dovolenku, keď sa rozhodnete. Budem zdieľať ten príbeh, ako som sa ja dostala na Bali. A skúsim to skrátiť, lebo veľa keciam rada. Na Vision Board v roku 2015 som si dala, že dovolenka na Bali. A prešiel rok 2015, splnilo sa mi takmer všetko, okrem dovolenky na Bali. A tak som si zlepila ten obrázok, keď som robila Vision Board na 2016 a capla som ho zase na 2016. Dovolenka na Bali. A minulý rok v lete si tak pozerám na ten Vision Board, tak som sa válala v posteli a oproti posteli mám Vision Board. A tak som sa pozerala, vravím si, toto sa už plní, toto. Ty Piďo, Miriam, a čo s tou dovolenkou na Bali? Chceš tam vôbec ísť? A vtedy som si uvedomila, že ja tam vôbec nechcem ísť. A vtedy som prišla na to, že ja mám strach, že sa niekde na letisku stratím a že by som tam ani nedocestovala. A preto som tam podvedome nechcela ísť. A preto som ani necestovávala. Lebo by som sa stratila. A mám naozaj milión zážitkov o tom, ako som sa stratila. V takej Prahe sa strácam pravidelne. Alebo teraz som sa strácala, pretože naozaj za tým bol jeden vzorec, ktorý som nemala zvedomený a ktorý bol veľmi hlboký v podvedomí. Keď mi rodičia povedali, a nie, že sa stratíš v tom veľkom svete. A ja som si to tam ešte tak dobre zaduplikovala, že odvtedy som sa vo veľkom svete strácala. A tak som toto všetko identifikovala, odpálila som to z mojej hlavy. A povedala som si, tak čo Miriam, chceš ísť na to Bali alebo nechceš? A rozhodla som sa, že chcem. A v momente, kedy som sa rozhodla, sa začali diať veci. Ozvala sa mi Maťa Magulová, ktorá je expertka na cestovanie bez cestovky a chcela odo mňa recenziu na svoj e-book. A keď som sa prehrabávala tým e-bookom, tak som zistila, že wow, však ale to Bali nemusí stať tak veľa peňazí a kľudne sa tam dá vycestovať aj bez cestovky. A potom som sa s Maťou dohodla, že to pripravíme. Výsledok bol, že sme strávili o nejakého 3/4 roka mesiac na Bali. Keď sme sa vrátili z Bali a mala som seminár a zdieľala som, lebo sa ma všetci pýtali, ako bolo, čo bolo, ako si sa tam dostala a koľko to stálo. Vieš, Miri, nehnevaj sa, ale každého to zaujíma, koľko to stálo. A keď som im povedala, že se vším všudy, aj so všetkými tými handričkami, ktoré sme si doniesli, aj so všetkým tým luxusom, ktorý sme si užili a naozaj sme sa neobmedzovali, že to stálo možno toľko, ako dovolenka v Egypte na 2 týždne, tak mi nechceli veriť. A tak som sa rozhodla, že to budem zdieľať. Cestujte. A ono sa stačí naozaj ako prvé rozhodnúť. Rozhodnite sa, že pôjdete na dovolenku snov. Či už je to Bali, Maldivy, alebo ja neviem, aká tramtária. Rozhodnite sa, že chcete. Či máte peniaze, či máte na to čas, či vás pustia z roboty alebo nepustia, nad tým neuvažujte. Rozhodnite sa, že chcete. A ideálne dajte si to na Vision Board. Toto je prvý krok, ktorý učím ľudí na to, aby sa zhmotnili aj nemožné veci. Aj veci, ktoré by
si povedali, že ty si asi na hlavu, však toto není možné, aby sa to splnilo. Oni sa dokážu splniť aj zázraky, len sa musíte rozhodnúť. No a potom ešte urobiť zo pár krokov, aby ste si to pritiahli, aby ste si to nakvantovali, aby ste si to zhmotnili. No a na to už nie je priestor tu na videu, ale keď chcete vedieť zmotňovať a všetky tie vychytávky, tak príďte na seminár. Na štartovací seminár. V septembri bude ďalší, potom myslím v oktobri a no neviem. Tam niekde na stránke pod týmto videom dám link a tam budete mať aj termíny. Na seminári vás naučím, ako si pritiahnete čokoľvek, aj exotickú dovolenku. A keby ste chceli konkrétne na to Bali, tak v programe s Miriam na Bali, ktorý sa dá tiež kúpiť u mňa v obchodíku, nájdete úplne presný postup, ako si zariadite Bali za pár peňazí. Doslova za babku. Dovolme si dovolenku snov. Ja som si už dovolila a teraz si ju dovolte aj vy. Stačí sa rozhodnúť. Prajem vám nádhernú nedeľu. Majme sa a hrajme sa.